Volám sa Jozef, v spoločnosti Regal Rexnord pracujem na pozícii RBS Manager, Regal Business System, Continuous Improvement alebo neustále zlepšovanie. Spoločnosť Regal Rexnord výrazne narástla za posledné 2 roky a takýto výrazný rast plánujeme aj na nasledujúce obdobie 3 až 4 rokov. Ako spoločnosť máme niekoľko hodnôt a tou najdôležitejšou je zodpovednosť. Zodpovednosť z pohľadu bezpečnosti, ktorú kladieme pred akékoľvek KPI. Chceme, aby sa naši zamestnanci vracali každý deň ku svojim rodinám a ku svojim blízkym v zdraví a v bezpečí. Pre mňa srdcovou hodnotou je neustále zlepšovanie. Každý deň, aj keď malými krokmi sa snažíme zlepšovať naše procesy tak, aby výroba dodávala na čas, aby zamestnanci pracovali v bezpečí, aby sme vyrábali kvalitné produkty pre našich zákazníkov, ktorí sú pre nás veľmi dôležití. Každý deň, aj keď len malé kroky, robíme preto, aby ten ďalší bol lepší a aby sme posunuli naše procesy vpred. Víziou spoločnosti alebo závodu Regal Rexnord v Novom Meste nad Váhom je byť Center of Excellence v rámci Regal Rexnord skupiny. Center of Excellence znamená, že budeme najlepší v rámci celej skupiny a iné závody sa budú od nás učiť, respektíve budú od nás čerpať tie najlepšie nápady, ktoré budú môcť aplikovať vo svojich závodoch.